Hay de todo. Debes sacar una mitad. A kde mám ja? Ja vlastne budem tu na... Vypojete z hora a ja budem stáť na, na úrovni tej zelenej bránky. Aha, dobre. Tam sa treba postaviť, je vlastne tu na... Keď to skočíte, tak tu na je vysoká voda, hneď sa nepostavíte. Ale potom ona ide... No rýchlo sa zmenšuje, hej, tam už na konci je takto pokovaná. Dobre. Ja tam budem stáť vo vode, ak tak vám to dám. Dobre, tak padla nechávame tu. Padla. Hej, padla nechajte tu na, ja vám budem podávať svoje pán. Ja ich rovno. A treba si dávať pozor, hej. Ty budeš strážiť všetky padla, Lukasko, dobre? No, ty nejdeš takto do tej vody. Chceš sa hodiť do tej vody? Do tej vody chceš ísť plávať? Takto, sám? No, tak preto. Tu budeš... No. No, keď ťa Ujo ťa zobere, to už Ujo môžeš. Zobere, sám by si nemohol, Ujo ale Ujo ťa zobere, to sa neslimovalo. Aj mama ide, všetci mama ideme. Všetci, ale ty musíš ísť Ujo. No, poď. Poď. Ideme. Jasné, dá. S inštruktorom dá. A keby niečo chytil, len nožte, hotovo. Ty plávať vieš, ty si šikovný. Neboj. Nevadí. Môžeme ísť ďalej. Ja sa bojím, kámo. Pozri, on bol ponorený, ale Luka sa držal nad hlavou. Ideme za ruku? Nie, ja idem sám. Sám ideš? Tak choď, lebo ja mám kameru. Ja vás všetkých natočím, pôjdem posledná. Nejdem. Áno, tak choď. Choď ty. Ja prejdem.